Davide, jak moc cenná je výhra v Olomouci vzhledem k tomu, že se jedná o tým, který je pod vámi v tabulce? Tak je to dôležité pre nás, aby sme tých superov, čo sú pod nami alebo okolo nás, aby sme poražali a Olomouc je jedný z tých, ktorých sme chceli poraziť a som veľmi rád, že sa nám to podarilo. Jak moc zvláštní zápas to byl vzhledem k tomu, že Olomouc hrál od začátku na 3 liny, což není úplně obvyklé v extralize? Tak my sme si to aj nevšimli, alebo nie, že nevšimli, tak my sme sa stali na svoj hokej a hrali sme svoju hru, prvá tretina bola veľmi dobrá, v druhej sme trošku polavili a v tretej si myslím, že sme kontrolovali ten výsledok a zaslúžene sme vyhrali. Hodně vám pomohl gól rychle na začátku. Tak jasné, každý gól, keď sa vyhráva, je lepšie, ako keď sa prehráva, takže určite nám pomohol a viedli sme prvé tretine 2-0, tak sme trošku ukludnili, ale ako vravím, v druhej tretine sme polavili a Janko super tam zachytal a podržal nás, takže ale to k tomu patří. Ten zápas vypadal asi trošičku jinak než ty všechny předchozí, když jste museli nějakým způsobem dotahovat. Užívali jste si to o to víc, že jste vlastně měli to vedení? Tak neužívali, no tak snažili sme sa plniť pokyny trenéra a snažili sme sa ten zápas vyhrať, vedeli sme, aká je dôležitosť tohto zápasu a snažili sme sa priviesť 3 body, to sa nám podarilo a hlavne to je spokojnosť najväčšia. Bylo definitivním uklidněním ta využitá přesilovka ve třetí třetině? No keď sme dali gól na tých 3-0, tak si myslím, že sme sa trošku ukludnili a vedeli sme, že ten zápas už dotiahneme do víťazného konca. Jak ta situace vypadala z vašeho pohledu? Tak vyhral som Bully a potom Kefa si tam s Flemim to vymenili a Fleme vystrelil a ja som to tečoval a som rád, že mi to vyšlo, na tréningu sa o to snažím a trénujem to s Flemim, takže som rád, že som to už konečne prelomil a som aj tečoval ten puk do brány. A bude to asi trošičku dražší, už se ozval Honza Ruta vzhledem k tomu, že to byl stý gol v letošní sezóně. No všetci, aj trenéri, aj Honza už pripomínali to, tak musím niečo asi tam do tej kasy dať, no aby chlapci sa najedli v stredu. Jak moc vás těší, že jste si vyrovnal extraligové maximum v počtu gólů, protože to byl váš 8. letošní gól? No to ani som nevedel, ale hlavne treba vyhrávať a tie góly, no treba makať, no keď sa maká, keď sa darí týmu, tak prídu aj tie góly a potom aj ten jednotlivec ide hore a určite som rád za ten gól a to by som klamal, keby som povedal, že nie. Každý gól mi pomôže aj mne psychicky, aj v pohode v zápase, takže som rád a užívam si to. Vy jste zmínil důležitost zápasu v Olomouci, ale neméně důležitý bude nadcházející víkend, kdy hostíte doma Zlín a jedete do Boleslavy, což jsou také soupeři, kteří jsou v tabulce kolem vás. Je to teda ten trojboj na začátku roku, který má velký význam? Tak jasné, ako som spomínal, tie mužstvá, ktoré sú okolo nás, musíme porážať, keď sa chceme dostať tam, kde sa chceme dostať a hrať to play-off, takže tie mužstvá musíme porážať a za každú cenu brať 3 body a neviem, koľko nám asi 7 zápasov do konca sezóny chýba k tomu, aby sme splnili ten náš cieľ, 7 vyhratých zápasov, takže 7 krát vyhrať a budeme spokojní.